Čaute všetci. Ideme hrať World of Tanks Blitz. Kto by sa pýtal, prečo mám toľko málo tankov? Popredával som, hej, aby som mohol získať vlastne RHM BVT. Ideme na grilla. Ale ja idem z T62A. Kamufláž si na to nejdem hádzať, ak to by sa pýtal, že vyzerá tak blboní, tak preto, bo ja mám tanky nastavené na max grafiku, hej, v bitve to vyzerá inak, ešte keď je sneh mua. No, takže 70 bez 75 objekta majú. Aha, vlastne nemám, no aj dobre. Len ako vy si to uvidíte, tak vy povedzte, že čo majú. Pozrite, hej. Toto je vlastne prvé video z World of Tanks Blitz. Asi nejdem obsahovať základňu a asi tuto má sa spawnu dať tam asi, no. A ja som si nastavil aj realistický podvozek, takže vyzerá to oveľa lepšie. Tam je standard. Už svietím doba. TVPčko mi dajú. Do boha. No. Boh vie, jak dlho bude trvať toto kolo. Podľa toho, ak dlho bude trvať toto kolo, tak ešte uvidím, že či budem zahrať ďalšie, bo ja mám limit, že 15 videí mám limit. The humans say goodbye. Jaj! Som mu dal ešte oné, ale tak to už sa nedalo. OK. Počkajte, pozriem. 2 minúty, dobre, to ešte stíhame, dobre. Idem zahrať RHM BVT. Pantery majú jedného pantera a dvoch jach panterov. Jeden jach panter 2 a jeden je tam normálny jach panter. Ja idem asi skôr tuto do mesta, by som pomýšľal, že idem. Ja idem do toho sliva teraz. A mám aj efekt výstrelu akože na max. Efekty mám celkovo na max. Aj jach panter. Jach panter sa mi nelúbi, že je tam, ale že vôbec. Som chcel dať, že na jach pantera nech dávajú pozor. Očividne ne, vole. Ne, ja na ňo ne... Chyba storočia. Toto nie. Jasné. A skej mi dal. Skej mi ešte stihol dať. Boh vie, čo má nabité. Ja pôjdem na ňoho a tam RHM-ko. Tak to som mu za pekne dal. Ja mám vylepšené dielo, hej, takže ja mám silnejšie, oveľa silnejšieho mám. Toto bolo moje šťastie, že ma nestihol nikto. Tam je to RHM kód, ktorého by som nerad dostal. Som ho musel už zrušiť. Chvíľu som ti upravovala plachtu, dala som ti plachtu, pozri zase ako je tá plachta, 2 chvíľovku na zemi, Tomi. Ja to už nemám, Dal som mu ranu.
Dobre, tak oni ho dopli už. Ó, veľká voda je tu. Nie, poďať. Ja nechcem obsaďovať základnú. Obsaďujem základnú. Obsaďujem základnú. Ešte tam je LTTBčko, ale tak tamto už by to cinema mohlo dozabiť. No dobre, tak to už ho dozabije. To cinema ho teraz dozabije, aha. Musím si kontrolovať, ak dlhé je video. Dobre, max môžeme mať 15 minút. Takže ešte 2 možno stihneme, keď budú rýchle. OK, dobre. Dobre, som zvedavý, koľko dostanem. OK, dobre. Ja sa beriem bedničku. Som zvedavý, či mi padne bedničku. Počkaj, najprv toto si zoberiem. Dobre, a prosím, nech mi padne tank. Prosím. Dobre, to už nič. To už keď vidíte, že to už... To už nič. No, môžem dať použiť. Dobre. Posilňovače mi aké padli. OK. Máme jak Panzera, ale oni majú FVčko. Dead Star teda. Dead Star je to FV 215 000 za 215B. 180 začalo, dobre. Jednoducho to je Dead Star a táto cena. Opačte, keď je tu ten hlad, som si dal kúsok vlastnejšie tú hru. Takže ja idem to ja som vedel a ešte som schytal. Som ešte schytal. Ja idem takto, ja idem z tejto. Nejdem. Som sa rozhodol, že nejdem. Tak sa pýtal, prečo nejdem. Ja nejdem, ako sa mi kvôli tomu, Inocentovi tam. Ja to tu budem tak zozadu sa chrániť. Tuto typka sa budem snažiť chrániť dajak. Rýchly reload. Si zapínam adrenalín. Boha. Dobre, som dead. Dobre, som dead. Som aj ja mal 121 Bčko, ale tak som ho predal. Konflaš. Pekne. Jaj. RHM-ko, waflu. Ja som akože zvedavý, kedy budeme mať už toho grilla. Viem, že to nemá nič moc pancier, ale aj tá sila, ale aj rýchlosť má dobrú, takže ešte dá sa s tým zahrať, no. Máme to 44, lighta máme, to 54 je light. Isúčko, teda 152 mm. To je obsadovať nejdem asi. Takže tak. A vidíte, že ja mám heavinu. Mám to tak, som dostať, to chce prejsť.
okej. Takže toto bude posledná bitva. Ste počuli asi, neviem. Iba pás som mu dal. K tomu toto je 32. Say goodbye and I don't know what it all means. Zda keď tak spievam, hej, bo to je... Ja sa tak vlastne ukludním, a keby... Ja vtedy nemám taký veľký stres. Hej, takže mne je to lepšie vlastne. I don't know what it all means. Takže na toto si asi musíte zvyknúť, alebo ja si musím odvyknúť. Ale mohli by ste si vyzvyknúť, čo vy na to? Ja keď si spievam, si viem viac to keby vlastne rozmyslieť, že čo všetko viete, no. Ja idem zo spodu za týpkom. Som sa tak rozhodol. Neviem, či je to dobrý rozhodnúť. Není dobré. Som malý za tým týpkom. Alebo... zomre. Tak. Tam je Defender je posledný, okej. Okej, Defender sa bude snažiť. Dobre, nemám už čo hovoriť na toto, akože... Jak sa mi ho podarí odraziť na bok? Nepochopím, hej, ale tak. Čo? Bohužiaľ sa stalo. Čo sa stalo? Vážne? No ale tak... Týmto to musím ukončiť. Čaute všetci! Čau.